vybudovanie alebo budovanie socializmu vo východnej Európe, Slovensku až po Kamčatku, bol neuveriteľný hospodársky zázrak, ekonomický, priemyselný, vzdelanostný, vedecký zázrak, zázrak zdravotníctva a zázrak dodržiavania ľudských práv a zázrak civilizácie. Aký je kapitalizmus úspešný proti socializmu? Ako bol úspešný? A tí ľudia si neuvedomujú, že oni to porovnajú vždy asi s 10 kapitalistickými krajinami a tých kapitalistických krajín je 150. A teraz, keby som si otvoril počítač a začal by som povedať mená týchto kapitalistických krajín, kde je kapitalizmus. Polovica chodí bosí, neviem koľko detí zomrie do 1 roku, vzdelanie neviem koľko nevie čítať. To je kapitalizmus. A preto tých 150, preto tie 4 miliardy ľudí, ktorí žijú v týchto 150 krajinách, preto sú takí chudobní, lebo tých 20 môže byť bohatých. Proste všetci sú moderní otrci, ktoré na nich robia. Za Hitlera tá Hitlerová mládež terorizovala Židov a rozbíjala obchody a tak ďalej. A oni teraz majú 80 rokov a oni rozprávajú, že ako oni boli zmanipulovaní, že oni ozaj si mysleli, že tí Židia sú zodpovední za všetko zlé. Že aj vojnu prehrali kvôli nim. A oni si to mysleli, ale oni dôkazy nemali, ale vedeli, že ja síce tie dôkazy neviem, ale on ich vie. Aj oni všetci. Ja nemusím vedieť, že oni to vedia. Ale nikto s ním nevedie žiadny dôkaz. No a to je presne u nás sa to tak robí. V súčasnosti neviem koľko, 5 korporácií vlastní celý informačný systém a predpokladá sa, že za pár rokov budú len 3. No a tieto, keď sa dohodnú, akože sa dohodnú, lebo všetci sú na tej kapitalistickej strane, že niečo je nejak, tak všetci tomu uveria. Lebo on to bude čítať v týchto novinách, bude to vidieť na internete, počuje to v televízii, v nejakom dokumente, všetko presne to isté. Ja si uvedomujem, že mám úplne iné názory ako všetci ostatní a ja ako prírodovedec sa snažím hľadať fakty a na základe faktov budovať ten výsledok a nie, čo mi niekto povie. No a som prekvapený, že mnoho ľudí má úplne opačný názor a ja neviem prečo, odkiaľ to majú, odkiaľ čerpajú vedomosti a fakty. Ja som aj mnoho ľudí vyzval, aby prišli do diskusie. Že rád by som vedel, no a dúfam, že sa niekto ozve a že nebude to monológ, ale že to bude dialóg.